ja som ani nevedel, že budem navrhnutý, ale každé uznanie a zvlášť to uznanie čestného predsedu Matice Slovenskej je veľká česť. A objektívne príprava toho, ani zasadnutie, ani ďalšie kroky, čo boli v súvise s tým, neboli ako načím. Neviem, či sme toľko osobní, že sa nemôžeme odosobniť, ale v najťažších časoch som ja to robil a niže zachválim, ale diskutabilno je vôbec, či by toto bolo tak dneska, aj s Maticou, aj tak ďalej, inak sme tak ekipa nerobili, ako čo sme robili. A že voľakto nemôže uznať, ak si ni ich člen, že nemôže uznať tvoju činnosť a tvoju prácu, myslím, že je to na hranice choroby. Na tom istom zasadnutí bolo taktiež schválené, že sa na slávnostnom zasadnutí zhromaždenia Matice Slovenskej v Srbsku počas slovenských národných slávností zverejní ešte raz toto rozhodnutie, teda malo to dostať slávnostný ráz. Nestalo sa to však. Prečo? No, to sa myslíte spýtať v prvom rade predsedu Matice, ktorý z nenazdajky ochorel. Viete, žijeme v takej pohnutej dobe, že môže sa šakovo stať jednodem. Jednodem ochorieš na jednu chorobu, zajtra idem na druhú chorobu, a potom nemôžeš si vykonávať tvoje úlohy. Ja myslím, že adresa, prečo je toto všetko, je adresa predseda Matice Slovenskej v Srbsku. Jeho sa načím spýtať, prečo to robil. A druhá vec, nie len jeho, ale hádam aj toho, ak nie celého už je vedenia, ale časti už jeho vedenie, ktoré s veľkou trpkosťou aj proste s veľkou nenávisťou prijali tento návrh, čo sa videlo po reagovaní aj na zasadnutí zhromaždenia. A prečo nebolo to na zasadnutí zhromaždenia? Ja som sa potom rozhodol, že ja v svojom príhovore sa sám seba predstavím. To je voľa ako neobyčajne. Je jeden francúzsky kráľ, tak dlho ho korunovali a už nemohol dočkať, kedy ho korunujú, tak potom zobral korunu z toho rúka a položil si na hlavu. Tak toto vyzerá tak, že ja som sa sám seba fakticky inauguroval za predsedu Matice, aj keď to má zhromaždenie legálne zvolilo 8. 6. A druhá vec, boli tu ešte bohvie, aké, o tom nebudem to rozprávať, to si povieme iné druhou príležitosti. Ešte aké aktivity sa robili proti tomu menovania, na aký spôsob môže to všetko zrušiť. Formovaná bola aj komisia osobitná, ktorá zhľadovala všetké, ja vravím, kopili komárov, ale ich nevyškopili, lebo žiadne pochybnosti tam v tom procese neboli. Z postu prvého predsedu obnovenej Matice Slovenskej v Juhoslávii, dnes v Srbsku, najnovšie z postu čestného predsedu Matice Slovenskej v Srbsku. Ako by ste zhodnotili Slovenské národné slávnosti 2024? Pozitívne je to, že slávnosti zadržali svoju tradíciu, že sa vôbec uskutočňujú. To je veľmi dobré, pochvalihodné, aj načím, že by to tak bolo. Plno bolo návštevníkov, síce priznačno je to, že strašne veľa bolo zo strany návštevníkov, ale čoho sa máme my diviť, keď Petrovec spadol na 5000 aj voľačov, 1000 obyvateľov, načiním to nás. To je jedna vec. Druhá vec, koncepcia slávnosti. Od počiatku, a nie doteraz, ale od počiatku aj Edom dlhší čas trvala na základe elaborátu, ktorý bol napísaný a schválený. Autorom bol architekta Baďonský, teraz žijúci na Slovensku, kde všetko do detailne bolo rozpísané a medzi iným všade písalo, že všetky programy aj podujatia musia byť po slovensky.
A druhá vec a jedna definícia je taká, že slávnosti majú ukázať všetko to najlepšie, čo sme behom roka v jednotlivých kultúrnych, ale nielen kultúrnych, lebo Matica je aj spoločenská organizácia a osud národa taktiež nás musí zaujímať, zamestnanosť a tomu podobno. Takže, že by sa prerokovali veci národné, okrem kultúrne pobavenia, divadla a ostatno, že by sme prerokovávali aj veci národné. Obyčajne to spočiatku bývalo na samých zasadnutiach Matici, to neboli slávnostné zasadnutie, to boli aj pracovné zasadnutie, obyčajne sa to tam prerokovalo, potom sa zmenilo len na slávnostné, kvetinkové, ja ich volám kvetinkové reči, všetko dobre a čeľaď sa nám rozchádza, ako keby sa to nikoho netýkalo. Takže to je jedna vec. Druhá vec, som strašne nahnevaný a o tom ja aj rozprávam verejne. Na slovenských národných slávnosti okrem slovenčine nemá mesto. Ani jedna reč. Ak nám načín hostia, že by nebolo len z tohto prostredia, máme my koho si povolať z hostí. Napríklad, tu bude až 4 podujacia po iné reči a myslím, že ak takto bude, začalo sa s jedným, pa s dvoma, teraz sme už prešli na 4, ak týmto bude sa pokračovať, takže jedného dňa to nebudú slovenské národné slávnosti, ale bude prejav spolunašívania národovej národnosti, za ktorý je manifestácia, je to 364 dní v roku. Organizujte ich, kedy chcete. Ale slovenské národné slávnosti nechajte nám, nechajte Slovákom a nech sa tá slovenská reč aj slovenského predstavovania všetkých, v prvom rade každý chceme byť videní, znamená, že by všetci a my sa tam sme sa videli, že by sme sa stretli, že by sme sa podali jeden druhému ruku, pýtali sa na zdravie, rodiny a tak ďalej. Proste nadväzovať alebo väzby, vieme, aká je doba, uponáhľaná, veľa nímto času a tak ďalej, aspoň ten jeden deň v roku. Nahajme všetké tie starosti, problémy, čo máme a venujme sa prvom rade sebe a venujme sa slovenskosti aj problematike s ňou súvisiaca. Z nového postu, teda z postu čestného predsedu Matice slovenskej v Srbsku, budete môcť vplývať na to, aby sa aj politika, aj všeobecne činnosť vrátila na tie prvotné zámery? No prvo, čo budeme robiť, ja som si hľadil, či je eventuálne voľade, okrem toho, aké som bol predseda, či je voľade regulovanú, že čo je úloha, miesto predsedu a tak ďalej. Je to čestného predsedu. Je to málo poviedané, čo sa týka konkrétnej inkerencie. Medzi tým, z postu čestného predsedu neplánujem sa pozorovať na túto upádajúca činnosť Matice slovenskej v Srbsku. Vidíme, že ešte zo pár odborov, veľbo výborov nám funguje, ostatné je viac menej na papieri, tak budem žiadať, že by som bol volaný a prítomný na každom zasadnutí každého orgánu, ktorý je legálne zvolený. A na rok sa voľby za všetké orgány Matice, takže formuje sa, misí sa formovať, ekipa, ktorá prvo urobí súvahu činnosti, počiarkneme čiaru. Toto aj toto sme urobili. Potom druhá čiara, alebo podčiara, toto aj toto sme mali urobiť. A tretia počiara, potom ešte stále je 100 ľudí. A mňa strašne veľa ľudia oslovujú, volajú, zvlášť posled tejto udalosti, že či náham, že by Matica zanikla. Nenáham. A budem sa snažiť na
obnovenie alebo revitalizácie Matice z tohto postu a z postu ľudí, je to ešte matičiarov, je to aj mladých ľudí, je to, čo chcú robiť a s ekipou, ktorá bude volená normálne, ja nehúdam tam konkurovať na žiadnu funkciu, mne je táto jedna dosť, ale že sa budem snažiť doviezť Maticu na koleje tam, kde patrí, budem.